Je fais ferronnerie, moi j'adore faire ferronnerie à pitié. Voilà. Dobrý deň, pizzeria nová, čo to bude? Dobrý deň, môžem si objednať pizzu? Áno, Bude to aká Mexikána a s tatarskou. A Dobre. bytovka, fazulka, aká bytovka? 24 bytovka. 24 bytovka Mexikána, áno, s fazulkou. A poprosím vás ešte telefónne číslo. No to bude problém asi. Ale nám treba, my potrebujeme aj telefónne vieš číslo. Pozorka, vieš na spomeň toto číslo? Tak asi, prosím? Neviem. Nedokážete zavolať na tento mobil späť? Tým istým číslom? Počkajte. Alebo si napíšte Nedokážeme to číslo. Zavolať naspäť. Napíšte si to číslo, ktorým vám volám. Keď budete proste, zavriete kontakt, tak to číslo za vám objaví. To je to telefónne číslo. Nehnevajte sa, no neviem, to je kamarátom mobil, ale inak to nebude asi. Nepamätá si, no. Neviem, no. Budete tam mať to číslo uložené v kontaktoch. Ďakujem pekne. Bohužiaľ, ale my vám to nevieme tak pozrieť, pretože v našom... To je pevná linka? Hodina a... Tak bohužiaľ, počkajte hodinu, mi to skúsim. Hodinu, nenájem sa už, či čo? Nie, veď bohužiaľ, my nevieme naše telefónne číslo, my ho potrebujeme... Toto hodinu, je moje číslo, toto, od ktorého volám vlastne. Hodina, skúsme to zistiť, tak, áno, do hodiny bude zistíte moje číslo a potom dostanem pizzu. Je to rovno pozrite na to číslo. Haló, počujeme sa? Áno, ja som stále tu, ja neviem. Dobre, ja som kolegyňa. Áno. Môžem vás poprosiť. Áno. Mám nariadenie od vedúceho pýtať si telefónne čísla, pretože sa už nám niekoľkokrát stalo, že si niekto urobil z nás srandu, viete? Aha. No, alebo napríklad zavolal z telefónneho čísla, ktoré potom vypol. Viete, preto máme takéto nariadenie. Ja to chápem. Pohodne. Dobre, u vás spravili výnimku, ale áno. Takto, ako hovorím, nie je to áno. Výnimka, hej? Ďakujem pekne. Dobre. Takže aká to je bytovka? Je to 24 bytovka Mexikána s tatárskou. Áno, tatárska. Áno, výborný. Ďakujem krásne. Ďakujem. Stačí, keď zavoláte na toto číslo, bude to úžasné. Ďakujem pekne. Na počutia. Aj vám.